Zdravím, som Raste Toman a som študent univerzity v Prahe. Mám 20 rokov a som numerár Opus Dei. Tak vďaka Opus Dei som objavil takú tú pravú hodnotu priateľstva, čo vlastne môžem aplikovať aj na tých svojich kamarátov na hokeji. Naučil som sa, že sa nejakým spôsobom musím o nich viacej zaujímať, starať sa o nich, o ich duše, byť im naozaj tým dobrým priateľom, na ktorého sa môžu spoľahnúť. Ukázať im, že aj keď človek sa snaží žiť nejaký ten čistý život, že to môže byť zábava. Tak hokej hrám už možno 10 alebo 11 rokov. Priviedol ma k tomu môj otec doma na Slovensku v Dolnom Kubíne, kde som vlastne aj začal hrávať. No a potom postupne, ako som sa rozhodol, že idem študovať vysokú školu, vybral som si školu tu v Prahe, tak naskytla sa mi možnosť, že môžem hrať tu hokej. Tak som začal hrať v mužstve Hviezda Praha a som tu teraz. Tak hrám na poste obrancu, ako šport je to veľmi náročný, fyzicky niekedy sa stane nejaké zranenie alebo niečo podobné, človek niekedy je proste fyzicky úplne zničený z toho, ale žijeme s tým, zvykli sme si na to všetci kamaráti, už je nám to také prirodzené, nič sa nedieje, keď je nejaký zub sa vybije alebo niečo také. Samozrejme, že niekedy strhne sa nejaká bitka alebo nejaký menší konflikt medzi nami a protihráčmi. Samozrejme, že aj mne sa niekedy stalo, že som bol vylúčený do konca zápasu, rôzne tresty. Patrí to k športu. Tak šport mi dáva veľmi veľa. No, samozrejme, že je to tímový šport, tak musel som sa naučiť nejako spolupracovať s ľuďmi, komunikovať s nimi. Dal mi veľa, čo sa týka vytrvalosti. Potom viem si povedať, prekonať nejakú tú svoju lenivosť. No a hlavne, čo je dôležité, tak je to radosť z gólov, radosť z toho, že som s kamarátmi. Aj keď ako nie vždycky sa darí, ale najdôležitejšie je, že to proste všetko má nejaký ten zmysel a že sme spolu a že nám je dobre, že sme šťastní. Tak športovci sú vzory pre ľudí, ja hlavne môžem byť vzorom pre svojich spoluhráčov tým, že snažím sa, aby môj život mal nejaké smerovanie, že sa to snažím nejakým spôsobom posúvať ďalej a pomáhať im po tej morálnej stránke. Tak zatím to ide, no tak uvidíme, ako to pôjde v tretej tretine. Zatiaľ dali sme góla na 3-2, tak uvidíme, ako to pôjde ďalej, no. Tak zatiaľ je hra dobrá, hráme rýchlo, útočne. Nahrávame si to, no sú tam malé chybičky, ale keď si na to dáme pozor, tak to v tretej tretine určite dotiahneme do výkonného konca. Máme šťastičku naproti, takže uvidíme, čo z toho vypáli, no.